Predstavujeme vám Lamax e-buggy UTV 50 Long Range, elektrickú buggy, ktorá posúva hranice zábavy, výkonu aj dojazdu. Vďaka vysokokapacitnej 48V 20 Ah batérii zvládne až 30 km alebo približne 4 hodiny jazdy. Toto nie je len hračka, je to poriadny stroj. V praxi celé popoludnie jazdenia bez riešenia nabíjania. O tichý, no silný ťah sa stará 1000W motor, ktorý dodá potrebný výkon v každej situácii. Ide o bezuhlíkový motor, čo znamená vyššiu účinnosť, menšie opotrebovanie a menej servisu, plynulé rozjazdy a istotu výkonu aj do mierneho kopca. Najväčší rozdiel robia pružiny. Odpruženie náprav udrží komfort aj trakciu a 6-palcové kolesá sa nezľaknú dlažby, štrku ani mierneho offroadu. Brzdy sú rovnako dôležité ako výkon. Hydraulická kotúčová brzda ovládaná brzdovým pedálom zastaví presne a spoľahlivo. Oceníte to najmä pri jazde z kopca a vo vyšších rýchlostiach. Rýchlosť rastie spolu s jazdcom. Maximum je 30 km za hodinu, no jednoducho ju možno obmedziť a uzamknúť na 20 alebo 10 km za hodinu. Ideálne na prvé jazdy, učenie a postupný pokrok. A to najlepšie? Volant a pedále, ako v aute. Deti si prirodzene trénujú koordináciu rúk a nôh, prácu s plynom a brzdou aj cit pre stopu. Bezpečne, pri nízkych rýchlostiach a na prehľadnom priestore. Polohovateľné sedadlo pomôže nájsť ideálny posed a bezpečnostný pás drží pevne aj pri dynamickejšej jazde. Robustná konštrukcia zvládne každodenné nadšenie. Buggy je určená pre deti s výškou 110 až 150 cm a hmotnosťou do 65 kg. Bez emisí, s tichým chodom a výbornými jazdnými vlastnosťami je Lamax e-buggy UTV 50 Long Range dokonalým parťákom na každé dobrodružstvo v prírode. Lamax.